V rámci KNDF projektu do Domu kultúry v Námestove zavítal uplynulý piatok známy investigatívny novinár Tom Nicholson. Prečo ste prijali pozvanie v rámci tohto projektu KNDF a viete niečo o tomto projekte? Neviem viac o tejto projekte, ale ja vždy príjmam ponuke, že prísť a baviť s ľuďmi, keď sa to dá vôbec. Lebo naozaj treba, aby táto téma korupcie sa nejakým spôsobom užilo a vyžilo v tejto krajine a je to na nás všetkých, aby sme to, na tom podielali. Diskusiu s hosťom viedli právnička z Prievidze a študent z Námestova. Na stretnutie prišlo takmer 300 účastníkov. Tom Nicholson hovoril o kauze Gorila, o politickej korupcii či konšpiráciách. Zaznela aj problematika moci finančných skupín na Slovensku. V neposlednom rade spomenul i otázku politizácie súdnictva. Ako vnímate vôbec záujem ľudí tu v Námestove o tieto veci verejné? Boli nejaké otázky, ktoré vás zaskočili? Viete čo, tak to bol najväčšie zhromaždenie ľudí od, myslím, že február tento rok, keď v Žiline bol podobne veľká skupina, ale to bol v najvyššom momente vôbec v tej škandále, tak ja som bol úplne prekvapený. Hovorili ste o riešení problému na tej lokálnej úrovni. Vidíte tú silu aj v týchto lokálnych regionálnych médiách? Ako taký. Ako žijeme v reálnom svete a regionálne noviny tiež majú svojho pána. V regionálnej médii sú tie síly, ale zároveň niekedy to žiada veľmi silný žalúdok a dlhý roky znalosti lokálnej pomery. Obohatením programu bola aj diskusia s divákmi. Debata mala za cieľ rozšíriť vedomosti a informovanosť, ako aj upriamiť pozornosť verejnosti na politickú situáciu v našej krajine. V riešení problémov by sa dalo vlastne začať aj tu na Orave. A ja sám som bol inšpirovaný, či už kontaktovaným nejakých ľudí proste naozaj z verejného života, alebo potom je to už práca žurnalistov, mladých žurnalistov, ktorí nebudú mať iba tú horkú krv, ako sa hovorí, tú horúcu krv, ale budú mať aj niečo v hlave. A tak týmto spôsobom by som chcel apelovať na vlastne na mladých žurnalistov alebo celkovo na mladých takýchto spoločensko-aktívnych ľudí. Tak vnímam ho veľmi pozitívne, pretože ja si myslím, že Hravčania sú veľmi skromní, ale zároveň aj neprebojný ľud. A myslím si, že dostali od Toma také ponaučenie, že treba bojovať, keď máme pravdu a že netreba zostávať len pri tých krčmových rečiach, ale ísť si za svojím a vybojovať si možno tú slobodu. Toto stretnutie hodnotím veľmi pozitívne, nadchlo ma, aby som začal niečo robiť aj sám so sebou, aby som nepozeral len sám na seba, ale pozeral aj na okolie a bol viac informovaný to, čo sa deje v mojom regióne. Pilotná diskusia s Tomom Nicholsonom bude pokračovať v ďalších podobných stretnutiach s verejnými činiteľmi, ktoré KNDF pripravuje od nového roka. Pre televíziu Oravia Monika Huráková. Pozdravím všetkých divákov televízie Oravia.